Poď ďalej. Čo treba? Sadni si. Poviem ti to na rovinu a je to veľmi jednoduché. Odsťahuješ sa z bytu mojej ex, dáš svätý pokoj mojej dcére a nájdeš si nový podnájom. S vašou dcérou nič nemám. A to máš šťastie, pretože z fleku by som ťa rozsekal na fašírku. OK. Sadni si. Viem, že si o tri hlavy vyšší, ale ak sa jedná o moju dcéru, okamžite by som ťa rozbil. S vašou dcérou mám jedine to, že učím anglickú konverzáciu. A bývaš s ňou v jednej domácnosti. Ale držím si od nej odstup. Hej? Áno. Tak mi vysvetli, prečo sa nemôžeš odsťahovať inde. Pre istotu. Som nič lacnejšie nezohnal. Lenže mne dosť vadí, že bývaš v jednom byte s mojou dcérou. Vám Lea niečo povedala? Že ja som niečo mám? Nie. Ale je tu isté riziko z veľmi objektívnych dôvodov. Ja totiž to poznám chlapov a veľmi dobre. Toto absolútne nehrozí. Ja sa sústredím na prácu, šetrím každé euro a preto sa s nimi tlačím v podnajme. A inak to ti musím povedať, že to chce veľkú guráž bývať s touto partiou. Musíš byť asi fakt švorc, že toto dobrovoľne podstupuješ. Mám svoje dôvody. Aké dôvody? Mama žije chora v Sabinove, stará sa o brata, foter na nás dlabe. Stačí? Aha. Takže klasika, socká storka, čo? Žiadna socká storka, je to fakt. Posielam peniaze im. Pozri, Marko, ja mám srdce, ale odtiaľ potiaľ. A chápeš moje dôvody, nie? Chápem, ale pokiaľ ide o toto, fakt sa nemusíte báť. Chcem tu hlavne ostať učiť, dobre? Začať si so žiačkou by bola pre mňa istá smrť. No tak na to môžeš zobrať jed. Zodral by som ťa zaživa z kože a vyvesil miesto zástavy hore na strechu ako varovanie. Hneď ako budem mať peniaze, tak odtiaľ idem. Sľubujem. Dobre? Beriem ťa za slovo. Jo. Na zdravie. Čo je, ty nepiješ? Nie. Nie. Jo, ja pôjdem. Tak sa vidíme. Step up in the club. Come on, let's go.